Ahojte, v predchádzajúcom videu som vám ukázal, ako rýchlo a jednoducho postupovať v predspracovaní súrových dát. Dnes začneme tam, kde sme v minulom videu skončili. Nezabúdajte, tento návod nie je o tom, ako urobiť dokonalý obraz, ale o tom, ako sa čo najrýchlejšie dostať k výsledku. Tak poďme na to. Ako prvý proces zvolím RGB Working Space, všetky hodnoty RGB dám na 1. Klik Global alebo F6. Otvoríme dáta, nájdeme ich na adrese, ktorú sme zadali ako output directory, ktoré nám vytvoril script Wait Batch pre procesing. Vyberieme dáta s koncovkou Drizzle 2x Autocrop. Otvoria sa nám dva čierne obrázky. Prvý je maska crop, ten vyhodíme, druhý je ten, ktorý nás zaujíma. Klik na proces STF Auto alebo použijeme klávesovú skratku Ctrl+A. Obrázok po roztiahnutí môže ísť do modra, zelená alebo červená. Tento stav upravíme nasledovne. Klik na proces Screen Transfer Function. Klik na ikonu reťaz, aby nebola v rámiku. A následne na Auto Stretch. Teraz je už obrázok vo farbe. Proces Channel Extraction rozdelí RGB obrázok na separátne RGB obrázky. Klik Apply alebo klávesa F5. Proces Star Alignment nám zarovná tieto farebné kanály podľa hviezd. Neskôr ukážem rozdiel, je síce nepatrný, ale predsa. Ako reference image dáme ten s koncovkou ER. Target images označíme ostatné G a B. Klik Apply Global alebo klávesa F6. Proces vygeneruje dva nové obrazy G a B. Pôvodné vyhodíme, aby nás nemýlili. Proces Channel Combination. Ku každému farebnému kanálu priradíme správny obraz. Klik Apply Global alebo klávesa F6. Proces vygeneruje RGB obrázok, ktorý sa opäť bude zobrazovať čierny. Použijeme funkciu STF Auto Stretch alebo klávesovú skratku Ctrl+A. Teraz môžeme porovnať obrázky, pôvodný a nový. Tým, že sme vyrovnali farebné kanále, musíme orezať hrany. Procesom Dynamic Crop jemne orežeme hranu. Klik Execute. Teraz urobíme korekciu prechodov pozadia procesom Automatic Background Extractor. Nastavíme Target Image Correction. Correction Subtraction. Klik Apply alebo klávesa F5. Proces nám vytvorí dva nové obrázky. Obrázok korekcie pozadia a výsledný obrázok, od ktorého je odrátaná korekcia pozadia. Výsledok máme tu. Stále sa nachádzame v lineárnej časti, takže opäť použijeme funkciu STF Auto Stretch alebo klávesovú skratku Ctrl+A.
Porovnáme si výsledok, pôvodný obrázok môžeme vyhodiť a ponecháme si nový s odrátaným pozadím. Použijeme jednoduchý proces integer resample. Resample factor je nastavený na 2. Klik Apply alebo klávesa F5. Nasleduje proces BlueRX Terminator. Pozor, ešte predtým vyvoláme skript render PSF image. Po dokončení nás budú zaujímať tieto dve hodnoty FVHMX a FVHMI. Vyrátame si stred týchto dvoch hodnôt. Výsledok zadáme do BlueRX Terminator PSF Diameter Pixels. Klik Apply alebo klávesa F5. Ostatné nastavenia poväčšine fungujú dobre. Prichádza proces, ktorým prevedieme obrázok do nelineárneho stavu. Klik Screen Transfer Function. Klik Histogram Transformation. Na procese Screen Transfer Function. Klik na inštanciu trojuholník, ktorý potiahneme do spodnej lišty Histogram Transformation. Klik Apply alebo klávesa F5. Obrázok by mal ostať biely. Klik Reset na Histogram Transformation. Klik Reset Screen Transfer Function, teraz už máme obraz v nelineárnom stave. V Histogram Transformation klik na Real Time Preview a opatrne orežeme čierny bod menej ako 0,1%. Klik Apply alebo klávesa F5. Klik Reset. Nasleduje proces StarX Terminator. Funguje väčšinou dobre na prednastavených hodnotách, jediné, čo si treba strážiť je, aby bolo zakliknuté Generate Star Image. Klik Apply alebo klávesa F5. StarX Terminator odrátal od obrazu hviezdy a preniesol ich na nový obrázok. V procese Surface Transform si zapneme Real-Time Preview a nastavujeme krivky.
procese Multiscale Transform nastavujeme iba jednu hodnotu Number of Layers. Zmeníme ju na 8a. Klik Apply alebo klávesa F5. V procese Unsharp Mask u mňa dobre funguje nastavenie STD 1,8 a Mount 0,7. Môžete aj klik na Real-Time Preview a posuvník mi nastaviť hodnotu podľa vašich predstáv. Klik Apply alebo klávesa F5. Predposledný proces Noise Exterminator. U mňa dobre funguje na nastavení Denoise 0,68, Detail 0,34. Môžete aj klik na Real-Time Preview a posuvník mi nastaviť hodnotu podľa vašich predstáv. Klik Apply alebo klávesa F5. Proces Pixel Match nám hviezdny obraz a hlavný obraz spojí do jedného a to prevedieme nasledovne. Klik Expression Editor. Vpravo hore v Image klik na prvý obrázok. Ukáže sa v ľavom hornom okne, pridáme znamienko plus. Klik v Image na druhý obrázok a klik OK. Klik Destination. Klik Create New Image. Klik Apply alebo kláves F5. Tu sme na konci druhého tutoriálu na rýchle spracovanie našich dát. Ďakujem za sledovanie. Keď ti toto video pomohlo, daj odber. A nech ťa čistá obloha sprevádza.